Martin, ty si už daroval veľakrát krv. Koľkokrát to bolo už? 56. Toto už 57. Pamätáš si, kedy si bol prvýkrát? Nepamätáš. Ale kedy si bol prvýkrát na futbale v Trnave, to si pamätáš. V 90. rokoch niekedy to bolo. Pece už keď tu bol, keď sa vyhrávalo. Mm-hmm. No. Najpamätnejší zápas, aký si spomenieš z tej éry? No. Košice 5-2. To si bol? Tedy bola taká prvá eufória. Takže koľko odberov krvi v živote si zažil? Teraz mám 38. 38, paráda. A cieľ je 100? Minimálne. No. A jedna taká obvyklá otázka, že koľkýkrát v živote daruješ krv? 65. Koľko? 65. No tak to je skvelé. Ja už mám odberov trošku viacej. Dobre, bol tu jeden, čo má 20 a povedal, že plán má do 100. Ty máš aký plán, bo máme tu takých darcov 140. Len už sa tam počíta aj tá plazma, tak je to trošku také... Ja som také... plazmu nedaroval, tak čisto odberi. A plán do tej diamantovej plakety. A to je koľko? To je 90. 90? Takže aspoň to... Takže počet darovaní krvi v tvojom živote, teraz je to koľkýkrát? Teraz je to 19-krát. 19-krát. No a počul som, že ty si hrával futbal aj s takými menami, ktoré ešte stále v trnavskom futbale rezonujú. Áno. Boli tam Mišo Gašparík, tam bol Martin Babic, bývalý kapitán Zlatých Moraviec, Peter Sládeček, Dalibor Selaniko, Andrej Kostolanský v bránu. Takže bol to silný ročník a trénoval nás Pálo Krtina. Na futbal chodíš pravidelne? Nezanevril si, keď aj teraz niektorí sú nie spokojní? Nechodím pravidelne, ale sem tam občas idem. No a ty ako odborník, lebo keď si hrával, tak tomu rozumieš viac než ja ako laik. Čo hovoríš na súčasnú hru Spartaka? Súčasná hra Spartaka sa mi možno páči. No uvidíme, ako to ďalej pôjde, ale nepáči sa mi. Takže na krásu, že vraj už sa moderný futbal nehrá. Áno. Ale výsledky, dá sa povedať, za posledných 5 rokov sú dobré, pohár, ja európske súťaže. Áno, výsledky, áno. Myslím si, že Mišo Gašparík má úspechy s Trnavou. Neviem, teraz hovorím, pri konci sa mu hra moc veľmi nepáči. Takže tvoje darovanie má číslo aké? Koľko? Ak sa nemýlim, tak 16. Teraz 16. Áno. A prvýkrát si daroval, pamätáš si kedy? Alebo... To 2014. Áno. Rok. Ale vzhľadom na netovania, že ja si musím dávať to také pauzičky. Takže trošku väčšie intervaly musím dávať. No? Ty si pravidelný darca, koľkokrát si už daroval dohromady? 45 krát. Dnes je 45. Ok. Koľko tých medailí už si dostal za to darovanie? Bronzová, ja tuším za 20. Bronzová, srebrná, zlatá. Už máš aj zlatá. Výborné. Užíme na diamantu. Takže Miroslav Greguš, koľkokrát už si, ja viem, že stovku sme ti gratulovali. Koľko? 113. 113 razy. Aké farby prúdi teraz v tvojich žilách? Červeno-čierna, jedine. Spartak. Spartak, team.
už od mladých čas. Víťazstvo si želáme všetci verní fans. Do boja ideme červeno-černý, k víťazstvu pomôže fanúšik verný. Nik z nás neopustí svoj klub najdrahší, verný mu budeme v časoch najťažších.